OK, moje meno Galo GMI, čekni si ma všade, aj na YouTube, aj na Instagram, aj na Spotify. Zdravím YouTube, moje meno je Galo GMI. Pre všetkých, ktorí ma ešte nepoznajú, neváhajte zanechať strašný odber. Zapnite si aj ten zvonček, aby ste boli aj naďalej notifikovaní o všetkých nových aktuálnych trendoch vo svete showbiznisu, hudobného biznisu, vo svete ekonomického biznisu a rôznych druhov sortimentov biznisu, pretože toto je regeneračno-degeneračný kanál, na ktorom sa môžeme spolu odreagovať. Povieme si rôzne zaujímavosti v oblasti hudby, reagujeme tu na rôzne sféry hudby a dnes, dámy a páni, ladies and gentlemen, milí televízni diviaci a diviačky, chcel by som verejne reagovať na skladbu Sima Ja, ktorú produkoval Howdy, pretože strašne rád vydávam takúto energiu do vesmíru a očakávam, že ľudia to ocenia, aj keď neviem z akého dôvodu a akým právom, ale proste je to zábava, rozumiete, čistý entertainment, biznis, dačo ako jadranka v 89. Takže ladies and gentlemen, začíname s touto reakciou za 3, 2, 1, let's go. Veľmi pekné farby. Každý si pamätá, že bol raz mladý. Cítil sa dospelý a konal bez hlavy. Na nezmysly si požičala od mami. Pochopila veci, neskoro nevadí. Začala som veriť svojmu anielovi. Začala sa kapitola život nový. Zistila som, kde sú tie pravé hodnoty. Povedala, že svoj život dám si dokopy. Bola som jedna z mnohých naivných, ktorá verila v las. Páči sa mi hneď na ten úvod, musím povedať, že to je také ukulele hneď na začiatku, na čo veľmi málo umelcov, teda respektíve skladieb, som počul na takéto havajské ukulele, že sa začínajú. Každopádne zatiaľ je to veľmi rytmicky pekné stakátko, takže za mňa cením a musím podotknúť, že Simo má veľmi pekný vizuál. Také rúžové vlasy by som chcela ja, ale Bojím sa, vy sa nebojte byť sami sebou, pretože to je základ. Viac o tom nám povie Sima, aká je jej pravé ja. Takže ideme ďalej. 3, 2, 1, štart. Na základe obrázku zvykla som hádzať vinu na iných, no teraz už viem, ako ceniť lásku, lebo len ja môžem zmeniť svoj život. Pretože ja musím vedieť, že čo chcem ja lebo len ja môj jediný super som ja pretože ja keď pozriem do zrkadla, chcem byť lepšou verziou mňa. Kým pochopíš, že byť sama sebou je krása, svojmu skutočnému ja poddáš sa. Nezabudni na to, že on vedel, čo robí, keď sa rozhodol, že takúto ťa stvorí. Veľmi, veľmi dobre to ona podáva, veľmi aj hudobne, aj tak. Byť sám sebou je extrémne dôležité, pretože keď to budeš sebe potláčať, tak to nie je to správne, dámy a páni. Takže v tomto by ste mali poslúchať Simu a byť takisto sami sebou. Pesnička veľmi pekná. Ja síce až tak tieto veci o láske si nejdem, ale myslím si, že keby som bol dievčatko, tak by som to preciťoval viac. Ale každopádne ideme ďalej. Veľmi, veľmi vkusné, veľmi pekný aj ten vizuál okolo, zelené, pekné. To neviem, či nebolo Popod Kráľovou holou náhodou točené, alebo v Dombaseckej ľadovej jaskyni, alebo tak. Hľadaš, zapamätaj si tú vetu. Keď si dole, chce to možno iba zmenu. Nikdy není neskoro, nezáleží na veku. Ten veľký svet malé dievča premenil na ženu. Bola som jedna z mnohých stratených, no po noci prišiel deň. Už mám skúsenosti v tme. Bola som jedna z mnohých zranených, no teraz už viem, že čo presne chce. Lebo len ja môžem zmeniť svoj život. Pretože ja musím vedieť, že čo chcem ja
Keď pozriem do zrkadla, chcem byť lepšou verziou mňa. Tak by to malo byť, ladies and gentlemen. Všetci by sme mali byť lepšou verziou. Ja bol jeden herec. Viem, že hral Klub poslednej nádeji. Už neviem, ako presne sa volá, ale on na tom odozdávaní cien hovoril, že kde sa vidíš, ako za 10 rokov, že proste ako sa stať lepším, že vždy sa vidím o 10 rokov nejakú lepšiu verziu seba a stále sa snažím byť lepší a lepší a nikdy v tom nie som dosť dobrý. A tak by ste to mali mať aj vy, dámy a páni. Stále sa neustále snažiť niečom napredovať, byť v tom lepší a to je taký kľúč možno k šťastiu, nájsť si také niečo svoje, byť v tom sám sebou a zlepšovať sa v tom. Napríklad môžete si založiť YouTube kanál, alebo nie, to bol len príklad, ale môžete kľudne však, veď čo je tu, od toho vznikla predsa tá demokracia, aby sme sa slobodne mohli všetci vyjadrovať, od toho je internet, že si tam môžete zavesiť veci. Od toho sú negatívne komentáre, aby som ich ja potom nečítal, ale cením každého, kto napíše priaznivý, kto dá odber. A ten, tí, čo si zapnú aj ten zvonček, tak budú mať 3 roky šťastie, lepšie známky v škole a budú mať zdravší chrup, nebudú si musieť každé ráno čistiť zuby. Skladba sa mi veľmi páčila, Sima je hudobníčka, už pomerne známa na slovenskej popovej scéne a držím jej palce, nech sa jej darí aj naďalej, lebo robí to kvalitne, spieva kvalitne, hlas má pekný, taký nežný, ženský, že proste bolo by to pekné, keby mi spievala pod balkónom, že bolo by to také romantické, že bralo by ma to, bol by som z toho hotový, bradavky by mi stáli, ako keby bol január. A čo som to chcel ešte? Nezabudnite dať ten odber, lajky, subscribe, neviem, čo sa tu ešte dáva. Sledujte ma na Instagrame a vidíme sa znova o ďalšej reakcii. Dámy a páni, tieto brazílsko-havajské horúce rytmy, dúfam, že vás nabudili. A píte vodu, aby ste mali dostatok telesných tekutín a samozrejme, aby ste boli hydratovaní počas obdobia dažďov a celého tohto kalendárneho roku. Ahojte, čaute. Pau.